ideu protifašistického zápasu a hodnú odsť. Na začiatku, aby sme sa dali dohromady, budeme mať prednášku, nie rozsiahlu prednášku, ale pripomenieme si jednu osobnosť, a to Juliusa Barča Ivana v čase Slovenského národného povstania, riaditeľa Slovenskej národnej knižnice, ktorý bol aktérom Slovenského národného povstania. Pán doktor Perný bude mať nerozsiahlu prednášku, aby sme sa rekoncentrovali na ďalšie náročné činnosti, to znamená promovanie našej knižky. Chcem poprosiť všetkých aktérov tejto našej publikácie, aby sa prekystali na kratočký proslov. Dobre, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne doktorovi Skrakovi za slovo. Ja sa posledný mesiac venujem osobnosti Juliusa Barču Ivana v rámci teda Slovenského literárneho ústavu Matice slovenskej a pripravil som si pre vás teda text, ktorý vám teda následne prečítam. Začnem od citátom samotného Juliusa Barča Ivana z dramatickej hry, teda, ktorá sa volá Neznámy. My máme v živote zápasiť o všetko. Premáhať tisíce prekážok. Znojom a krvou platiť naše sny a túžby. A ty by si chcel ľahké víťazstvo? Bojuj s nami. Zras nás do prachu. Pokos nás, ale trp s nami. Aby sme verili, že z našej bolesti narodí sa nový človek a nový svet. Toto je mešťanostvo, monológ, závere hry, Neznámy. Po ňom už vlastne nasleduje opona. Čo vám to pripomína? Úvodné slova z konca divadelnej drámy až priveľmi pripomínajú Dostojevského. Začne tento článok rečníckou otázkou. Majú Slováci ekvivalent Dostojevského? Jeden autor sa k jeho tvorbe minimálne priblížil. Pri množstve aktivít výročiam osobnosti slovenskej kultúry a literatúry, ktoré Matica organizuje, nemožno sa nezastaviť pri významnom teda slovenskom prozaikovi, dramatikovi, ktorý sa zapojil do Slovenského národného povstania, Juliusovi Barčovi Ivanovi. Narodil sa 1. mája 1909 v Krompachoch a zomrel 25. decembra 1953 v Martine. Pri Barčovi Ivanovi sa vzdelanému človeku v prvom rade vybaví divadlo, predovšetkým vzájomne protichodné diela Matka, čo je teda tragédia, a známa satirická komédia Mastný hrniec. Čo môže táto osobnosť slovenskej literatúry povedať dnešnému mladému človeku? Čím táto v osobnom živote mlčanlivá, zadumčivá a samotárska postava, za to v literárnom kontexte osobnosť otvárajúca slovom závažné filozofické, sociálne a teologické problémy, čo môže inšpirovať súčasných čitateľov, literátov či vedcov? Je ťažké písať články o významných osobnostiach, najmä potom, keď už ich odkaz bol preosiatý kompetentnejšími a problematike teoreticky podkutejšími osobnostiami, ako boli napríklad Julius Vanovič, Zoltán Rampák, Jan Števček či Andrej Mác. No účelom tohto textu je najmä pripomenutie osobnosti a jeho tvorby. So samotnou Maticou ho spája nemálo vecí. Okrem iného bol predsedom miestneho odboru Matice v Martine medzi rokmi 1948 až 1949 a taktiež dlhodobo pôsobil ako tajomník Slovenskej národnej knižnice, ktorá, ako viete, tedy tá patrila pod Maticu Slovensku a dúfam, že zase raz pod Maticu Slovensku patriť bude. Zapojil sa aktívne do Slovenského národného povstania a redigoval prvé vydanie národných novín, revolučné. Napriek výraznom zástoji Barča Ivana v slovenskej kultúrnej stavbe treba dodať, že jeho texty ešte stále nie sú dostatočne prebádané a ako osobnosť nie je ani dostatočne docenený. Už v úvode treba povedať, že tak ako mnohí ďalší spisovatelia, aj Barč Ivan má svoj ekvivalent vo svete. A práve Julius Vanovič, spomínaný, si všíma, že práve Barčovi Ivanovi môžeme nájsť čety protoexistencialistu, Dostojevského teda, existencialistov, Sartra, Camusho, predstaviteľa absurdnej drámy, ako bol Beckett, či severských dramatikov, ako bol Strindberg, či Ibsen. Vanovič ho považuje vôbec za tvorcu modernej slovenskej filozofickej drámy a proto existencialistu, ktorý využíva absurditu a fatalitu. Žil, ako by ho nebolo, ako by nebol existoval vôbec, píše Vanovič. Jan Števček ho považuje za dramatika rovnocenného Karlovi Čapkovi a prirovnáva jeho dielo Diktátor k známej Bielej nemoci. Julius Barč Ivan sa narodil 1. mája do luteránskej rodiny učiteľskej, pričom podľa Imricha Vaška malo rodné robotnícke mestečko Krompachy výrazný vplyv na jeho sociálno-humanistickú epiku a dramatiku. V tomto meste komínov, húd a robotníkov počuje prvýkrát o nezamestnanosti.
Avšak Vanovič si všíma aj ďalší, na prvý pohľad nepodstatný detail, ktorý sa prejavil aj v jeho existencialisticky ladenej tvorbe. Matkin kalvinizmus. Otec bol spišský Nemec, neslovenskej orientácie, podotýkam. Matka maďarská kalvinka zo Sedmohradska, ktorá sa do smrti nenaučila po slovensky, no aj napriek tomu stvorili osobnosť, ktorá sa nezmazateľne zapísala práve do slovenskej kultúry a slovenských dejín. V robotníckych Krompachoch, z ktorých pochádza aj kolega doktor Skrak, vychodil ľudovú školu. Pamiatky, ktoré tu máme. Áno. A Meštianku a 21. februára 2021 prežíval vo svojom rodisku známu robotnícku zburu, pričom z vývoje slovenského robotníctva sledoval aj mestá Spišská Nová Ves, Košice, Prešov, kde neskôr teda študoval. Práve v Prešove zložil skúšku dospelosti na reálnu gymnáziu. Odtiaľ putuje na Pražskú Karlovú univerzitu, avšak štúdia musel prerušiť pre zdravotné problémy. V tom čase mal chorobu plúc. Neskôr nastúpil na miesto daňového úradníka v Košiciach a znovu nastúpil na vysokú školu, teda Evangelickú bohosloveckú fakultu v Bratislave. Na prelome 20. a 30. rokov začal prispievať do časopisova novín ako Vesna, Národné noviny, Nový rod, Luk a iné. Vydala svoju prvotinu, Tunel a ďalšie práce, ako napríklad Stavba, Siroty, Pán Remark, Uvaha o svetlanských muškách, Naše hymny, Divadlo a mnohé ďalšie. V roku 31 cestuje do Nemecka a Poľska a naďalej publikuje beletriu, ako napríklad Seniornárny zjazd a Štúrové oslavy, Modre, Naši profesori, List do Varšavy či Don Juan a Nová noc. Písaní pokračuje aj v roku 32, Sen z Bratislavských ulíc, Listy, Posledné slovo a ďalšie texty. Debutuje knižne až v roku 1933 zbierkou prevažne sociálnych próz s názvom Pohádka. Vydal ju vlastným nákladom v Prešove. Kritik Zoltán Rampák túto knihu považuje za vôbec určujúcu pre jeho ďalší vývoj. V roku 34 končí teologické štúdia a absolvuje vojenský výcvik v Prahe a pôsobí ďalej ako kaplan v Užhorode. V tom čase uvádza hru 3000 ľudí o problematike nezamestnanosti na Slovensku, respektive, pardon, nezamestnanosti Slovákov v Amerike. Táto hra bola premiérovaná v SND 19. apríla 1934 v režii Janka Borodáča. V roku 35 pôsobí ako administrátor a neskôr farár v Pozdyšovciach, zároveň vydáva divadelnú hru 3000 ľudí. V roku 36 pôsobí na študijnom pobyte vo Francúzsku, Anglicku a Taliansku, pričom Imri Vaško zdôrazňuje, že Bač Ivan ovládal celý rad jazykov, čiže táto osobnosť mala aj vyslovene svetový rozmer. V tom istom roku sa na doskách objavuje expresionisticky ladená kritická divadelná hra Človek, ktorého zbili. Premiéru SND mala 15. januára 36 v režii Jana Jamnického. Scénu vytvoril známy výtvarník, ktorý je spojený s davom Ľudovít Fula. Ochotnícky krúžok v Liptovskom Mikuláši inscenoval aj hru Pevec Boží. V roku 37 píše prózu Predposledný život a hru Diktátor, ktorá sa napokon rok neskôr SND nehrala, pretože bola cenzurovaná. Na čo autor reagoval článkom Smútok za hru, ktorá sa nehrala. V roku 39 putuje do zahraničia, do Holandska, až neúspech uvedený v hry na konci cesty. Hrdinom je majster z fabriky Jozef Urban. Opätovne to máme teda sociálne motívy. V roku 40 vydal zbierku Predposledný život o hľadaní stratenej lásky a tvorí jedinú veselohru, ktorá ho vlastne najviac preslávila, Mastný hrniec. Ten je typický kritikou karierizmu, malomešťastva, úcte k falošným autoritám a všeobecne kritike mocichtivosti. V režii Ferdinanda Hoffmana premiérovali túto hru 9. marca 40. Hra bola ale samozrejme následne cenzúrou slovenského štátu zakázaná. Mastný hrniec vychádza knižne o rok neskôr a o dva roky vychádza knižne aj hra Na konci cesty. Naďalej píše prózu do časopisov. V tom čase sa stáva tajomníkom Slovenskej národnej knižnice, ktorá bola, ako som spomínal, pod Maticou Slovenskou a vzdáva sa služby evangelického farára. Imrich Vaško píše, že za svoje chcenie pôsobiť na pôde Matice zdôvodňoval hlavne potrebou byť bližšie ku kultúrnemu centru a získaním priaznivých podmienok pre literárny rast. Najviac cenenú prácu Matka, ktorá mala premiéru v roku 15. januára 1944 s tematikou opäť Krompách, tvorí v roku 1943 a taktiež vydáva obežník Slovenskej národnej knižnice. Ďalej píše drámu Neznámy, ktorý úryvok vychádza aj v slovenských pohľadoch. No a v tom istom roku, nakoľko sme na pôde SZPB, treba zdôrazniť, sa zapája do Slovenského národného povstania. Bol poverený ideovým vedením Národných novín a zaslúžil sa o vôbec prvé vydanie revolučného čísla Národných novín v Banskej Bystrici.
To je taká zaujímavá vec, že po potlačení povstania sa skrýva na Klenovských Lázoch na Gemery, kde podľa vlastných slov sa v tom čase mali nachádzať doktor Vlado Klemetič a doktor Ivan Horvát, ale teraz sme sa bavili s kolegom, že táto informácia pravdepodobne není reálna. No jednoducho uvádza to v svojom životopise. Doktor Vlado Klemetič bol v tom čase v Londýne. A myslím, že Horvát bol na Záhori. Že na Záhori, čiže... No. Ale citujem jeho vlastne, takže neviem, prečo to dal do svojho životopisu. Možno myslel v inej dobe, neviem. V roku 1945 na oslobodenom území dopísal drámu Dvaja, ktorá mala premiéru v režii Františka Kudláča a zrealizovala sa v Martinskom komornom divadle. Ďalej píše... Musím sa sám sebe prihlásiť. Áno. Bude to celé v bojovníku. Ešte. Máte posledný odstavec. No, tak posledný všetko. Dobre, no z osobného života treba dodať, že Barč Ivan sa oženil, no mal veľmi krátke manželstvo, iba 3 mesiace. Veľmi trpel Parkinsonovou chorobou, duševnými problémami, trpel stihomanom, bohužiaľ, aj to sú odvrátené strany niektorých osobností. Bol to ťažký introvert, samotár s tragickým duchom, ktorý hovoril málo, úsporne a uvážene, no bol všestranne talentovaný. Samote hral na klavír a štúdium teológie si vybral, aby spoza kazateľne využil svoje herecké a literárne nadanie. Avšak... Teda, keď kolega ma už stopol, musím dodať, že tieto osobné tragédie z neho vytvorili skutočne veľkého dramatika, ktorý ešte len čaká na svoje znovu objavenie. No a viac si môžete prečítať teda v článku, ktorý je k dispozícii aj na stránke Matica.sk, bude aj v slovenských pohľadoch a následne ho teda posunieme aj do bojovníka. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť a verím, že sa dostanete teda aj k tvorbe tohto zaujímavého dramatika, nakoľko niektoré z jeho hier sú aj sfilmované a sú k dispozícii zdarma aj na YouTube. Takže naozaj slovenský Dostojevský sa môže takto znova dostať aj v 21. storočí k novým divákom, novým recipientom, ktorí v ňom možno nájdu niečo, čo v minulosti nenašli už známi literárni kritici spomínaní. Takže ďakujem vám za pozornosť. Dávam slovo kolegovi. Chcem moc pekne podiakovať, nech sa páči. Ja len teraz prišlo na už, že tie Klenovské kopanice, či ako to tam bolo? Na Gemery. No, na Gemery. No, to takže určite, diskusia. On si to troška poprito, lebo... Klenovské lázy. Lázy, no. Tak. Lebo však vieme, že Novomestský v rámci DAVu robil také tie sociálne, či ako to hovorí, také pobyty dvojtýždňové. Sociálne reportáže. Reportáže. Áno, áno. A chodí tam teda aj teda priaznivci alebo prispievatelia do DAVu a Ivan Horvát bol tiež. Áno, áno. Takže možno, že v rámci toho, ale pred vojnou, samozrejme. Asi tak, že si to povedal. Možno myslím, že tie reportáže. To by asi tie, však len novice blízko to, blízko Tisovca. No, pán doktor, chcem poďakovať, aby sme teda voľnejšie predstavili, to je zároveň podpredseda Spolku slovenských spisovateľov, je to zároveň predseda spoločnosti Ladislava Novomestského, zároveň zástupca šéfredaktora Slovenských národných novín. Pohľadov. Slovenských pohľadov, pardon, to znamená, že literárny vedec par excellence. Má za sebou viaceré publikácie, ktoré skúmajú ľavicové tradície, historicky, aj v medzinárodnom meradle. Takže moc pekne ďakujeme, rozhodne je vhodné, aby bojovník zverejnil v plnom rozsahu tento text, ja len voľne nadviažem. Tie pohádky sú naozaj skrompák, je tam napísané Laco Skrak učiteľ, ja som nie učiteľ, to je ešte naozaj z 30. rokov. Zhodou okolností je to doličný predmet, takže nemal by sa stratiť.